Velice 19 posta jsem ja potom buddhskou serbskou vyššiu šulu opýtal. Dvě riadony jsme tedy byli tež měšané. Byše tež točto, ja bych pravil, jedna třetina holcov alebo šulerjov byše kižanu serbštinu nevobknežachu a bychu mějachu nadawk, so hač dohod prednjeho leta tak daleko v serbštine wukupač, za moža oni v serbskiej ryči hudžbu střihovač. A to byše vyzo užadané, ale oni sú to, po mojim značu sú to oni znere zdokonili a potom pod pohodžov v Novom Liče je to jara dere fungovalo. Nimo toho sú učili, tež jara na to keďžbovali, za po možnosti tak po možnosti tež serbština vonka na chodbách a tak mesomu užíval, za jeden tak rec v reči kubuje. Zase nové slova přisvojí, město se je nějaká učba a když je ta vola, ja si by myslím, najväčší díl je zrozumil, že ja tu ostať a na koncu abituru čiť, dobu si ja pracovať, že ja tu reč tež přihúknu. My sme tedy v Budyšine na všelakých miestach v internáte bydli. Spočatk to było na Walskiej, číslo 6, a požišo ešte na Vonkonelavskej, a ja neviem, že ešte, also všelakých miestach. S čím je to zvisoval, to ja nemôžu reći.